Pozdravujem priateľov včelárov. Dnes máme 2. november. Včera som fumigoval varidolom s medicinálnym olejom. Chcem vám ukázať, že aký je spad po druhej fumigácii. Niekde je to 0, niekde je nejaký jeden klieštik. Niekde tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu na 1, 2. Čiže takto jedna strana. Máme ďalších 5 uľov. Čo tu na žiaden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tu je trošku viac, nejakých 15, tu na žiaden, na 1, 2, začneme na tej strane, tu máme asi do 10, tu máme 4, 5, máme 1, 2, 3, tu na žiaden klieštik a žiaden klieštik. Čiže prvýkrát som fumigoval asi okolo 5. októbra. Túto včelnicu nemám klietkované matky. Čakal som, kedy bude včelstvo bez plodu. Čiže dymil som takisto vatom. Čiže za mňa spokojnosť. Predtým boli dodané oxalglycerinové šťaveľové pasíky. Tie boli dávané v auguste. Čiže toľko moje liečenie za ten rok. Tu máme ešte pár včelstiev. Tu je 0. Tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.